Asi to dlho som to hľadal. Ale stále to nevidím. Ale to je škoda. To. Ja som to našiel. To je ďalšia záhada. Ale neviem čoho. To vyzerá ako škriatkov dom. Ale to je zaujímavé, lebo to vyzerá pekne. Ale je to pekný dom. Ja sa pokúsim niečo. Urobím niečo také. Ale páči sa mi. Neviem, čo mám s tým urobiť, ale páči sa mi. Toto je škriatkov dom. Zaujímavé. To je čo? Ne. No počkaj, to asi ideme radšej utekať. Radšej utekám. Neviem, skoro ma chytili, ale to bolo fuj. No. Tam tu treba zastaviť. Som skoro pozad. Som zabral. Fú, to bolo skoro ma chytili. To bolo fuj. Fuj. To bolo ofus milimeter. Chcem sa dostať tam. Tam sa chcem dostať. No ale toto bude trošku nebezpečné. To mi príde trošku ako po mým dome. Škriatkovia! Utekám tam, kde idem. Škriatkovia. Toto nemám rád. Minútku, počkajte, musím to uvidieť. Minútku, počkajte. Takto som im utiekol. Pozerám sa tak dlho, že môžem vidieť, keď... Ja tu tam vidím. No, to je ďalšia záhada. A tam u tých škriatkových domov bola tiež záhada, čo som asi zabudol povedať. Ale náhodou, keď som to povedal, tak som to zopakoval. A normálne za toto kamítko. Wow, ale super kamítko. To je krmítko normálne veľké krmítko. To krmítko som nikdy nevidel. A to myslím doslova. Značka na strome, nevidím, neviem, ale musíme nájsť lúku. Asi ideme radšej na lúku. Vidím, tam po kúsok asi už vidím. Tam je lúka. Chcete behať tam. Ideme radšej tam. No tam je pekná diera, kde sa môžeme dostať. A tam to... Ukážeme si tam ešte pár vecí a to bude koniec. A to myslím doslova. No tu už pekná trávička. Pekná trávička. A tu pekne, pozrite, pekná lúka. Pozrite, jaká veľká lúka. No, je veľká, gigantická lúka. Však sa ma páči. No, a teraz ľudia musím povedať, tu sa to končí. Prosím, dajte mi like, odber, zvonček a napíšte mi na toto video niečo. Doslova. A prihláste sa na môj kanál.
A zaprajte mi, že sa dostanem naspäť na chatu, lebo toto bola druhá cesta, keď som sa tu dostal. Držte mi palce. Dobre? Tak ahojte.